SUV, čo s istotou vyráža na dlhú trať. Leap motor C10 plug-in chce rodinám rozumnú alternatívu dať. Elektrina na zadnej náprave, cez 200 koní ťa svižne tlačí vpred. Benzínová 1.5 je len generátor, čo predĺží tvoj let. Keď skombinuješ plnú nádrž a nabitú baterku, dojazd sa k tisícke blíži. Tento premyslený systém strach z hľadania nabíjačiek na minimum zníži. Je to obrovské rodinné auto, ktoré rozpočet rodiny vôbec nezruinuje. Veď cenovka okolo 35 000 eur zavedenú konkurenciu priam demoluje. Vzadu je kráľovské miesto na nohy, hoci podvozok vie byť trocha tvrdý. No na pomery ceny a hodnoty je tento čínsky nováčik právom hrdý. Interiér vyznáva čistý minimalizmus, klasické tlačidlá tu úplne chýbajú. Všetky dôležité funkcie sa prekvapivo hlboko v menu displeja skrývajú. Kufor s objemom 400 litrov na pomery tejto triedy viditeľne zaostáva. A na diaľnici s vybitou baterkou to dynamicky nie je žiadna sláva. Motor s výkonom sotva 70 koní nestíha a pod záťažou do kopca hučí. A tempomat pri rýchlosti 130 konštantný výkon jednoducho nedoručí.